Tak ja vás tu vítam na poslednej diskusii dnes večer. Najpočetnejšia, úžasné, teším sa, že ste prišli. A rada by som teda ukončila túto diskusiu históriou a pôvodom Jaroviec s pánom Hradským. A s pánom Brakom Volkom. Dobrý večer, prajem. Ja vás nechám diskutovať samých. Myslím si, že nebude to žiadny problém. Však potom, ak budete mať inak nejaké otázky, budeme veľmi radi. Ak sa k nejakej dostanete, uvidíme. Ďakujeme veľmi pekne, že ste v takom hojnom počte prišli na našu prezentáciu, alebo teda diskusiu o pôvode Jaroviec. Budeme sa vám snažiť predostrieť niekoľko faktov o Jarovciach, priblížiť, ako tu ľudia žili v minulosti, dotkneme sa zaujímavej témy príchodu Chorvátov a naše spolužitie aj s inými menšinami, ktoré tu v Jarovciach žili a žijú dodnes. Takže, Juraj, môžeme začať, keď sme sa tak do toho pustili. Ťahákov sme si narobili, tak nachystali dosť, takže nebude problém, keby náhodou sme boli zaskočení z nejakou otázku. Ale začali by sme asi úplne od toho prapočiatku. Prapočiatku, dobre, tak... Tá prvá otázka. Prvá otázka znela, alebo že... Kedy sa datuje úplný počiatok osídlenia územia Jaroviec a okolitých mestských častí Rusovce, Čunovo a poprípade oblasť Kice, tak aj Jarovce samozrejme, Petržalka, to všetko súvisí s danou otázkou. Tak sa pokúsime zodpovedať na túto otázku prvú. No tak keď sme robili knižku, ja stále hovorím, že prvú knihu, a ona je len jedna, táto o Jarovcach, lebo robili sme takú reedíciu, že nakoľko to vyšlo v roku 2008, že by sa už patrilo, lebo sa zistilo veľa nových skutočností a archeológovia, ktorí tu potom boli, aj pán doktor Mačovský, dali mi k dispozícii kopu materiálu, aj tie ich výskumy, tak ja som si to s jeho dovolením ukradol do tej reedície, do knižky. No a naozaj tam sa objavilo veľa zaujímavých vecí o tej až prahistórie, lebo ako je známe, tak táto lokalita bola veľmi zaujímavá pre osídlenie. Bola, kedy boli iba lovci a zberači, ktorí teda sa presúvali po rôznych územiach. No a neskôr potom už v neolite, keď už prišli na chuť aj tým poľnohospodárskym veciam, že si vedeli dopestovať aj tú pšenicu a hospodárske zvieratá chovali. Takže potom už sa usádzali na tých územiach. No a táto oblasť práve bola známa tým, že bola veľmi úrodná na ten tok Dunaja ako veľtok, vtedy a s tými obrovskými ramenami, ktoré tu vtedy Dunaj vytvára, dneska už sú preč, to skončilo. Keď Mária Terézia zadala úpravy, že zregulovať tok Dunaja, tak vtedy väčšina tých ramien potom bola ako zničená. No a títo obyvateľia, toho neolitu, keď sa počíta, že je to 5. a 4. tisícročie. Ešte prepáč, Juraj, musíme upresniť, čo to je mladšia doba, staršia doba kamena, keby pre poslucháčov, aby vedeli, čo to je. Mladšia doba kamena. Tak. Takže neolit, mezolit. Áno, eneolit. Áno, takže to bolo 5 až 4 tisíc rokov pred našim letopočtom. Tak už vtedy sa vlastne datuje, že tu na Jarovce boli vlastne osídlené, našli sa aj takéto ohniska, 2 také úštepy kamenné, ktoré ale nevedia datovať nejako konkrétne. A dokonca ani z čoho sú to úštepy boli, je vidno, že boli opracované ľudskou rukou, ale nakoľko sú to úštepy, ako je to pomenované, tak nevedia to nejako zaradiť, že z čoho, z akého nástroja, alebo kam to patrilo. No ale toto práve tento nový výskum, ktorý robil pán doktor Mačovský so svojím tímom archeológov, tak našli sa hrnce, črepy a rôzne zaujímavé
hroby, ktoré dokonca jeden mal patriť aj nejakému veľmožovi alebo nejakému náčelníkovi. Áno, tá vyššie postavená kasta. Takže k tej najstaršej takému osídleniu, no hovorím to, ten prapočiatok bol v tom, že tento Dunaja a tu na tá celá oblasť, až okolo Mošone, možno až ďalej. tie ramená? Čo sa stalo? Ako spomenul, Mária meliorizáciou. Terézia dala zregulovať tok Dunaja, lebo tam bol taký problém, že keď sa začali topiť ľady a tie kryhy obrovské, tie v tých ováloch Dunaja, tam sa kopili a bombardovali tú Bratislavu, že z Petržalskej strany, tak ten ľadochod tam tiež urobil svoje. No, ale to už bolo po tej regulácii. To stále sa tu ešte nejakých 4-5 rokov opakovalo, každý 4. rok nejaká taká periodicita tam vznikala. Keď si dáte Bing alebo Google, z výšky je krásne vidieť ešte kopírovanie. Je vidieť, ako tiekli tie ramená, aj tuto na poliach je vidieť, dokonca keď sa prechádzate, keď pôjdete k nadjazdu nad viadukt, diaľnici, tak je vidieť rôzne tie pásy zeminy, že tu je černozem a tu je taký akoby piesok. Tak to je ten nános z tých ramien Dunaja, ktoré tu boli pôvodne. Dôkaz je napríklad most tuto v Bažantnici, kde sa tiež bolo rameno, kde sa tiež člnkovalo. Áno, tam tá voda sa stratila, pretože už keď sa potom zastavovala tá oblasť, alebo bolo príchod viac, očerpávalo sa viacej vody, tak samozrejme, že tá spodná voda klesala, no a tým pádom aj tá povrchová voda vlastne siakávala hlbšie a hlbšie. Takže áno, máme dôkazy o tom, že tu bolo vlastne také močiarne prostredie. Starí Jarovčania vedia v Studienci, že tam tiekol potok, alebo teda bola voda. Bola tam stará vrba. Pri tej vrbe, áno, také, áno. Takže ten terén sa upravoval stáročiami, hej, Študent nás už neexistuje, je zavozený, takže nejakých dôvodov, neviem presne ktorých, ale proste sa to stalo. A dneska je tam teda ten zberný dvor, ale straduje sa Študienac. Prečo? Lebo to sme trošku odbočili teraz dosť vážne. Ale späť k tej vode, no voda to bola vždy tak v 4-5 metroch, 6 maximálne. A to bolo zaujímavé aj tým, že tieto Jarovce, Rusovce, Čunovo a tieto oblasti až do Maďarska, Rakúska, Burgenland, že toto vlastne stálo na obchodnej ceste. A Bratislava, keď už bolo to mestské centrum také, to bolo už to ako Kelti, to 2., 3., 4. storočie. Vanijovo kráľovstvo. No, takže Marobut. oni, to bolo vlastne prepojené, že ten obchod fungoval aj tým, aj smerom, aj späť. Takže bolo to také výhodné a preto to bolo aj osídlené a usádzali sa tu ľudia a bolo to také ako výhodné. No, na Hradnom kopci napríklad sa stretávali dve cesty, Antarová, nie, a s tou Odvábnou. Kúsok ďalej bol Brod, kde sa dal bezpečne prebrodiť Dunaj, aj s povozmi, aj s koňmi. Dokonca je to ešte aj dnes vidieť, tam z Devina hradu je taká veľká pieščina a je tam kúsok Dunaj, potom je obrovská pieščina, potom je hlavný tok, tak to bol ten hlavný. Predpokladá sa, že tade sa brodili s vozmi na druhú stranu Dunaja. Čiže celá oblasť ako Devín, Hradný kopec. A treba si uvedomiť, že potom, ako si spomínal tých Keltov, tak Kelti tu vybudovali Oppidum, teda veľké opevnené mestá, kde sa razili mince, to boli kultúrne strediská tých Keltov, kde vlastne boli sústredené rôzne remeslá. No a tak veľmi významné sú, Rusovce sú týmto veľmi silné, nie? Že majú tam niečo s mincami, nemajú tam? Rusovce sú zaujímavé iba z doby rímskej. Ako stredovek tam trošku... Rímska vojenská stanica. Áno, Oni ho hľadali, boli traja archeológovia, Nemci, jeden Maďar, a oni každý mali svoje tézy nejaké, že kde hľadať tú rímsku stanicu. Takže v Jarovskom Chotári. Tak tam potom sa dohodli, že asi nie. No a jedna z variant bola, že Rusovce za kostolom.
No a tam teda, keď kútali, tak začali objavovať. To bola tá poloha Bergl, ne? Akože na Bergl tam mali takú... Áno, hej. No a tam zaujímavé možno to, že rímsky vojenský tábor, boli tam vojaci, ktorí nesmeli sa počas tej vojenskej služby, ktorá trvala, myslím, 18 rokov, nesmeli sa ženiť. No a tým pádom pri týchto rímskych vojenských táboroch a staniciach vznikali také mestečka, Kanabaje sa to volalo. A že aby tam mohli oni potom chodiť aj za zábavou, nakúpiť si a vypiť si a takéto veci. Takže že to Kanabaje, že tieto ako prímestečka, že to by mohlo byť v tom Jarovskom chotári. Keď som sa bavil aj s niektorými tými archeológmi, tak áno, že to bude veľmi zaujímavé, že dneska už nie je problém aj na tých dronoch, keď to vyťahneme, že lebo napríklad dá sa zistiť aj tá stará cesta rímska, áno, že je to také vyblednuté, keď sa to pozrie zhora, že kadeľ sa to ťahalo vlastne a že možno týmto systémom, že uvidia, že možno aj to mestečko, teda Kanabaje by tu niekde bolo a tým pádom by to bolo úplne úžasné, že keby sa tu takéto niečo našlo, lebo určite tam sa vyhrabe všeličo. Áno, tak jedno prvenstvo tu už máme, to je tá Via Carnuntina, ktorá pretína tento chotár, tak aspoň niečo. Taká zaujímavosť to je, že prvé storočie vieme, že sa osadil, teda vybudoval Limes Romanus, tak v prvom storočí za Flaviovcov sa budovala, ale to bola vtedy iba ako také drevené opidum, až v 2. storočí, myslím, nie? Áno, tak sú kamenné stavby. Kamenné veže. Kamenné stavby. A tá poloha Bergl je zaujímavá tým, že tá bola objavená úplne náhodne. A tam mali také veľmoži, alebo také lepšie situovaní občania, také výhľadkové stanovište, taká pekná príroda tam bola. Dneska to už je to všetko zastávané, kto ste boli v Gerulate, viete. A pri pri úpravách Dunaja, brehov Dunaja, až v 60. roku niekde, v 66. tak nejak, sa pri Bagrista narazil na nejaký oporný múr, zavolali sa archeológovia, začalo sa kopať a zistilo sa, že teda vlastne je to pamiatka významného významu z obdobia Rímskej ríše, konkrétne datované Flaviovcom teda už keď je kamenná stavba, tak 2. storočie. Takže to je taká zaujímavosť. No a ešte zaujímavosť taká o tej Gerulate by som povedal, že ona ležala blízko takého ramena, kde sa zásobovala tá stanica vojenská vodnou cestou. Čiže tam bolo rameno, tam je kanál. Ten kanál existuje aj dodnes. Keď ste boli v Gerulate, viete, keď idete dole, tak tam je to rameno. Lenže stáročím je tak zanedbané, že proste zostalo z toho len také ramienko. Ale predpokladá sa, že tým ramenom, bolo to pri vode, takže o to ľahšie mali zásobovanie a rýchlejšie to bolo zásobovanie vodnou cestou, než teda koňmo, povozmi, alebo teda v tej dobe si musíme uvedomiť, že cesty boli dláždené len v mestách, v opidách alebo v tých rímskych osadách, teda boli kamenné dláždené cesty a mimo osád boli len štrkové pásy. A jeden ten štrkový pás je vidieť, ako Juraj spomínal tiež z dronu, alebo keď si dáte Google, tak je vidieť tá cesta. Rímania asi budovali potom takéto kamenné cesty, potrebovali presúvať enormné množstva vojakov a vozov, takže oni mali vybudované celkom pekné cesty na tú dobu a zachovali sa vlastne doteraz. A na britských ostrovoch tam doteraz majú takéto zaujímavé pamiatky, že na tú rímsku okupáciu britských ostrovov. Vlastne keby nemali okupáciu, nemajú cesty. V úvodzovkách dá sa povedať. Tam bolo niečo spomenuté, že aké zaujímavosti sa tu odohrávali a tak, že čo sa týka Jaroviec. Mňa tak napadlo, že počas krížových výprav, to je už to 12. storočie. Prechádzame do stredoveku. Áno. Tak tam práve tu v tomto jarovskom okolí, na týchto roliach, poliach, chotári. Wirfield, áno. Že keď Barbarossa organizoval myslím, druhá krížová výprava to bola. To bol nemecký cisár, nie? Áno. Friedrich
tretí Barbarossa. Prečo Tak. Barbarossa? Lebo má červenú bradu, tak Barbarossa. No nakoľko ich bolo veľa a prichádzali z Francúzska, Nemecka, tak tu nás sa zastavili, že musia teda počkať, kým všetci sa zhromaždia. No a tu nás potom na tomto Wirfielde robili také ako prehliadky, také vojenské defile, áno. A že bolo to práve, sa to malo odohrávať tu na. Ktorá sa vám viacej páči. Áno. No tak No neviem. už potom je to kostol svätého Mikuláša. Áno. Známa taká stavba jarovská, klasicistická, nie secesno-klasicistická. No ale hlavne bude zaujímavé teraz to, že čo objavili tie hroby pri tej sípke. Tam bolo objavených okolo 31. No, prepáč, tuto? hrobov. V Jarovcach? Áno. Tak... Keď stávali tam tieto a opravovali tú sípku, tak najprv museli urobiť archeologický prieskum a tam boli takí ohromení, že ale toto predsa stávali tu Kravín, bol tam predtým a tu sa nenašlo. A našlo, samozrejme, však našlo sa nejaké veci, ale to sa poodnášalo tuto v Burgenlande, bolo nejaké, že ten gazda to používal ako, že vysýpal tam prascom, že do toho oni z toho žrali. No a to bolo také ako kamenné korítko, no a pochádza to z nejakého 3. storočia. Takže a ďalšie potom ako poobjavovali v tých hroboch, dokonca je tam hrob akoby nejakého veľmoža, našli pozostatky, tá čepeľ sa nezachovala, ale tam tá priečka s rukoveťou, to bolo mosazné a bronzové, mosazné bola. Tak, bronzové a kopu čriepkov a keramických rôznych takýchto hrncov a náramnice. Tak hovoril, že teraz to budú reštaurovať a potom to budú aj publikovať a tak hovoril, že poskytne potom samozrejme nejaké fotografie. No tak počítam, že na budúci rok, keď tá reedícia vyjde, že tam stihneme umiestniť aj takéto nejaké fotečky toho. Nejaké rímske hroby sa tam nenašli? No, však to je to. No, lebo stále. vieš, to mi evokuje tú myšlienku, že keď bola Gerula, tá vojenský tábor a tu bolo teda osídlenie civilné nejaký výkus, tak medzi tým mohlo byť aj pole. Ale to bitevné potom pole, nebude čiže... týmto smerom, či kde sme. Aha, tak? Tu. Ale to bude potom skôr smerom k Rusovciam a to mi furt hovorí, že teraz ako sú tie jabloňové sady, Aha, to je, áno. že možno tam, aby to nemali zase tí vojaci príliš ďaleko. Áno. Ťahať ich toho odtiaľ je tábora, že problém. možno v tom poli, tam by sa to mohlo. No uvidíme, však oni majú už nejaké takéto predstavy, že kde začnú. Tak zaujímavé. Hej. Tak to by mohlo byť ono, lebo sa hovorilo, že tamto bola sídlo druhej legie, Kananefáti, predchodcovia dnešných Holandianov, tak títo tuto obhospodárovali celú oblasť, teda chránili pred barbarom, pred barbarikom. Keďže my sme neboli barbarikom, ale sme boli súčasťou Rímskej ríše. Dunaj bol až tam, tak sme Rímania. Tam bolo zaujímavé aj to, že stále my, aj naši historici akademickí, ktorí tu písali už pred 100 rokmi, 80 rokmi, stále sa spomínali Germáni. Že teraz, keď aj takých kolegov, pár čo s nimi tak komunikujem, že počúvaj, to sa bude musieť všetko upraviť, lebo tí, ktorí sem chodili, títo rôzni archivári, čo aj s tými vojskami chodili a takíto písmáci, že oni tých barbarov, ktorí nepoznali, tak hovorili, písali to ako Germáni. Hoci Germáni tu vtedy ani neboli. Germánia bola úplne niekde. Oni jednoducho to považovali ako za také barbarikum a Germáni boli barbari pre nich a preto tí, ktorí sa v tom nejako nevyznali, tak tam práskli hneď tento výraz a teraz sa to nejako očisťuje a zisťuje sa, že pod tými rôznymi názvami, je ich tam asi 8, sa skrývajú vlastne Sloveni, už ani nie Slovania, ale Sloveni, predchodcovia vlastne nás, čo sme tu,
No tak bude to ešte zaujímavé v tej histórii, ako sa budú opravovať potom učebnice. Ja pevne verím, že niečo sa našlo aj pri stávaní diaľnice, nie? Lebo aj tam sa musel robiť záchranný archeologický výskum, ale to mne nie je známe, čo by sa tam našlo, ešte to nebolo publikované, tak neviem. Ale viem, že sa našlo, lebo viem ten Tam boli tie človek. dva úštepy, keď robili ten Ale ešte niečo, prípoj. aj nejaké keramika alebo niečo, nie? Tam. Dobre. A vy máte nejaké otázky? Niečo by vás zaujímalo o histórii? Úplne takej prapôvodnej? Niečo sa spýtať? Kľudne to môže byť aj okolie, nemusí to byť aj treba využiť situáciu. Ja viem, že ja nie som spravil to, ale keď som sa tu bavil s domácimi, tak hovorili, že okrem teda chorvátskeho etniku sú tu aj teda Maďari a rôzne iné etnika, že tam viete mi trošku o tom, že ako celé to sa to... To je jednoduchá vec s tými Maďarmi, lebo v rámci Uhorska patrili vlastne všetci títo, ktorí sme tu boli, to bolo 7 štátov dneska, patrilo do Uhorska. Štátny jazyk bola latinčina a neskôr maďarčina. Na Chorváti, ktorí boli aj tu až do 47. roku, teda po vojne, patrili do Maďarska. Takže maďarskú reč museli ovládať, to bol štátny jazyk, ovládali perfektnú chorváštinu svoju, stredoveku, ovládali maďarčinu a po niektorí nemčinu, nakoľko tu bola blízko s tými Rakúšanmi. No a v tom 47., keď už povojnové rozdelenie Československa bolo, tak tieto 3 obce, dokonca mali tam byť ešte ďalšie. Bezene, myslíš to? Bezene, až áno, po a Mošon-Mordorová, ďalšie 2, 3. Dunakility a tam. No ale s tým sa nesúhlasilo potom, že to nie, ale že tie Jarovce, Rusovce a Čunova budú teda patriť do Československa. No a tým pádom bola aj taká trošku výmena toho obyvateľstva, ktorí boli nespokojní, tak odchádzali preč, ale zase prichádzali sem, ktorí chceli byť tu. Na taká repatriácia, no, museli sa naučiť slovenský jazyk, lebo vtedy po slovensky nevedeli. No a tam to obnášalo potom kopu rôznych vecí, že zmena poštových úradov, telekomunikácie, tie inštitúcie rôzne. No a tí, ktorí chceli robiť, Chorváti, ktorí chceli robiť v meste, v Bratislave, v nejakých inštitúciách alebo v zdravotníctve, museli ovládať slovenský jazyk. No a preto potom boli také repatriačné jazykové kurzy. Trvalo to 3 mesiace, myslím nejakých 100 hodín to obnášalo. Dostali taký dekret, že absolvovali a sú teda, majú možnosť sa zamestnať aj na takýchto pozíciách. No. To bolo dané tým, že tá jazyková príbuznosť medzi slovenčinou a chorvačtinou je dosť značná, tak tí ľudia naozaj nemali problém, možno dialektovo rozprávali trošku tvrdšie, ale to sa dalo všetko odpustiť. Ako my Trnaváci. No, áno, asi tak nejak. A neviem, no, príkladom toho sú, že napríklad tie kolonizačné vlny, ktoré sem prišli v 16. a 17. storočí, tak v niektorých obciach to už v 18. storočí úplne zaniklo, prispôsobili sa tým slovenským zvykom, pretože aj keď boli pôvodom Chorváti a ešte sa trošku vedelo chorvátsky, tak sa hlásili viac k slovenskému etniku ako chorvátskému. Národnosť im síce zostala, ale ako spolupatričnosť boli ako Slováci, takže obohacovali nepriamo túto slovenskú kultúru. V rámci Uhorska teda, hej, takže preto tam... Ono toto je etnicky tiež zmiešané územie, vždy bolo, takže preto tu ľudia ovládali viacero jazykov. Je to výnimočné tým, že tu nás sa tí Chorváti zachovali so svojimi zvykmi, jazykom. To je pravda. A keď zoberieme potom už vyššie, Šenkvice a tam ďalej, ako som spomínal, tam už jednoducho to... Tam už v 18. storočí nikto nevedel chorvátsky. Tam je koniec, tam už sa to nezachovalo. No oni tým, bola tu súdržnejšia komunita, takže tu nás sa to... Bolo viacej dedín s chorvátskym etnikom blízko seba, kdežto na tom Záhorí, alebo v Ciferi, alebo v Báhoň, alebo tam v tých oblastiach, okolo Trnavy a za Trnavou, Suchá nad Parnou napríklad, to bolo dosť izolované.
Takže tam sa strácal kontakt aj s tými hovoriacimi ľuďmi, alebo keď chceli, tak mali sa prekvapení, keď im povie, že majú chorvátsky pôvod. No. Tam je kopa Radič, Kovačič, Áno, podľa mňa Dugovič a Beladič. Radič. Áno. A oni tam pozerajú, to není možné, Chorvátsko. Možno aj Matovič. No. No o tom som si zvlášť teda... To by bolo asi tak skotské. Neviem, či ma napadne ešte niečo. Teším sa, že ste sa aj zapájali, že to bolo také naozaj pohodové. Verím, že sa ešte stretneme. Chceli by ste ešte niečo povedať? V podstate neviem, asi sme to prebrali všetko, aj keď sme nechceli všetko prebrať, lebo sme nevedeli, koľko bude času, aký bude záujem. Ja len, že publika. ďakujeme za pozornosť. Áno, takže dobre. To by bolo asi tak skotské. Neviem, či ma napadne ešte niečo. Teším sa, že ste sa aj zapájali, že to bolo také naozaj pohodové. Verím, že sa ešte stretneme. Chceli by ste ešte niečo povedať? V podstate neviem, asi sme to prebrali všetko, aj keď sme nechceli všetko prebrať, lebo sme nevedeli, koľko bude času, aký bude záujem. Ja len, že publika. ďakujeme za pozornosť. Áno, takže dobre. Ďakujem, že ste s nami dneska boli a verím, že sa vidíme na budúce. Krásne sviatky, aj my ďakujeme. Sritné božitné sviatky. Tak. Svietilo na červeno. Mne svietilo, ale kamera nesvietila. No, lebo kameraman tu není. No. Len musím tú druhú časť ešte... Dúfam, že sa tomu nič nestalo.